Šomlóni sa nenechal vyhodiť z rytmu a venoval sa svojej najobľúbenejšej činnosti. Kuďakáky. Áno. Ty hlavná skulptúra v Madame Tussaudovej obľudáriu. Čo sa tam ďala? Ale to len plepsu vyhrávajú, aby sa im lepšie do rytmu kopalo. Ale ja dúfala, že svoloča nekula nejaká pikla. Nestrpela revelanciózu mňa. Vaša kondolencia, môžem vás uistiť, že je to len neškodná sedliacká zábava, ktorá nemôže ovplyvniť masy. A dala to hlasnejšie. A je vera! Malo! Tak. Ešte malo! Hop. Určite to nebola nejaká protest songa toto. Není to zlé. Aj takých raz všetkých nechala zaočkovať. Poporadia všetkých. Vakcináciu non referendum.